Milí televízni diváci, v tejto chvíli začína prenos z Vatikánu s pápežom Františkom. Za malú chvíľu sa objaví v okne Apoštolského paláca. Tisícky pútnikov, turistov, návštevníkov zavítali na Svätopeterské námestie vypočuť si krátke zamyslenie Svätého Otca pred modlitbou Aniel Pána. Pápež v piatok celebroval vo Vatikáne pôstnu kajúcnu bohoslužbu, počas ktorej prekvapil zda celý svet tým, že oznámil milostivý jubilejný rok venovaný téme milosrdenstva, ktorý sa začne na slávnosť nepoškvrneného počatia Panny Márie, teda na konci tohoto kalendárneho roku a potrvá bezmála 360 dní. Je to významná príležitosť. Svätý Otec sám poukázal na to, že často myslí na to, ako by mohla cirkev viac zviditeľniť svoje poslanie, dosvedčovať milosrdenstvo. Je to cesta, povedal, ktorá začína duchovným obrátením a po tejto ceste sa musíme vydať. Prežívame štvrtú pôstnu nedeľu, nedeľu letáre, nedeľu radosti. Mrzí nás, že sa nám nepodarilo dnes sprostredkovať bohoslužbu z Trnavy, tak ako bola pôvodne naplánovaná v dôsledku chyby na prenosovej trase a nefunkčného satelitu družice vo vesmíre. Príjmite naše ospravedlnenie. V tejto chvíli sa sústreďme na okamih stretnutia s pápežom Františkom, ktorý si v týchto dňoch pripomína druhé výročie svojho pontifikátu. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Il Vangelo di oggi. Dnešné evanjelium nám opäť predkladá slova, ktoré Ježišovi adresoval Nikodém. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. Pri týchto slovách obraciame pohľad nášho srdca na ukrižovaného Ježiša a cítime vo svojom vnútri, že Boh nás miluje, že nás skutočne miluje a že nás miluje tak veľmi. Ecco, l'espressione più semplice. Jedná sa o výraz, ktorý veľmi jednoduchým spôsobom zahŕňa celé evanjelium, celú vieru, celú teológiu. Boh nás miluje nezištnou a bezhraničnou láskou. Takto nás Boh miluje. Túto lásku Boh prejavuje predovšetkým pri stvorení, ako oznamuje liturgia vo 4. eucharistickej modlitbe, kde sa hovorí, stvoril si všetko, aby si tvoje stvorenia bohato obdaril požehnaním a oblažil ich jasom svojho svetla. Na počiatku sveta bola iba slobodná a nezištná láska Otca. Svätý Irenej, svetec prvých stáročí, píše, Boh nestvoril Adama, pretože by potreboval človeka, ale stvoril ho preto, aby mal niekoho, komu by dal svoje dobrodenie. Taká je Božia láska. A takto pokračuje potom 4. eucharistická modlitba. A keď pre svoju neposlušnosť človek stratil tvoje priateľstvo, neponechal si ho v moci smrti, ale milosrdne si pomáhal všetkým. Ježiš išiel ústretý svojim milosrdenstvom.
ako pri stvorení, tak sa aj v ostatných etapách, nasledujúcich etapách dejín spásy, vníma nezištnosť Božej lásky. Pán si volí svoj ľud, nie preto, že by si to zaslúžil, a hovorí to tak aj, ja som si ťa vyvolil práve preto, že si tým najmenším zo všetkých národov. A keď prišla plnosť času, napriek tomu, že ľudia viackrát porušili zmluvu, Boh namiesto toho, aby ich opustil, uzavrel s nimi nový pakt v Ježišovej krvi. Pakt novej a večnej zmluvy. Pakt, ktorý nič nedokáže porušiť. Svätý Pavol nám pripomína, Boh, bohatý na milosrdenstvo, nezabúdajme, Boh je bohatý na milosrdenstvo. Pre svoju nesmiernu lásku, ktorou nás miluje, hoci sme pre hriechy mŕtvi, oživil nás s Kristom. Kristov kríž je najväčším dôkazom Božej lásky k nám. Ježiš nás miloval až do krajnosti. Teda nie len do posledného okamihu svojho pozemského života, ale až po same hranice lásky. Ak pri stvorení nám dal Otec dôkaz svojej nesmiernej lásky tým, že nám daroval život, tak v utrpení svojho a v smrti svojho syna nám dal dôkaz všetkých dôkazov. Prišiel, aby trpel a zomrel za nás. A toto z lásky. Tak veľké je Božie milosrdenstvo. Pretože nás miluje, odpúšťa nám. Svojím milosrdenstvom Boh odpúšťa všetko. Boh odpúšťa vždy. Panna Mária, ktorá je matkou milosrdenstva, nech nám dá do srdca istotu, že Boh nás miluje. Nech je nám nablízku vo chvíľach ťažkosti a nech nám vleje pocity svojho syna, aby naše pôstne putovanie bolo skúsenosťou odpustenia, prijatia a dobročinnej lásky. Angelus Domini, nunciavit Mariae, et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi, secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedicto fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedicto fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut digni officiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quae sumus Domine, mentibus nostris infundi. Ut qui angelo annunciante Christi, fili tui incarnationem coniobimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defunctis
Requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luce eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Cari fratelli, milí bratia a sestry, s bolesťou, s veľkou bolesťou som sa dozvedel o teroristických atentátoch dnes proti dvom kostolom v Lahore v Pakistáne, ktoré zapríčinili mnoho mŕtvych a zranených. Sú to kresťanské kostoly a kresťania sú prenasledovaní. Naši bratia a sestry prelievajú krv iba preto, že sú kresťanmi. Uisťujem o svojej modlitbe za obete a za ich rodiny. Vyprosím od Pána, úpenlivo prosím Pána, ktorý je zdroj každého dobra, o dar pokoja a svornosti pre túto krajinu. Aby takéto prenasledovanie kresťanov, ktoré sa svet snaží zakrývať, tak aby skončilo. Aby bol pokoj a mier. Obraciam sa so srdečným pozdravom k vám, veriaci z Ríma, a vám, ktorí ste venuti prišli z rôznych častí sveta. Saluto i pellegrini. Pozdravujeme pútnikov z Granády a z Málagy v Španielsku. Come pure quelli di Mannheim. Ako aj pútnikov z Mannheimu v Nemecku. Saluto. Zdravím skupiny farností z týchto oblastí. Pordenone, Pavia, da San Giuseppe all'Aurelio in Roma e dalla diocesi di Piacenza. A z diecezy Piacenza Bobbio. Un pensiero speciale. Obzvlášť pozdravujem chlapcov a dievčatá. Di Rosolina e di Verdelino Singonia, che si prepara, ktorý sa pripravuje na prijatie sviatosti birmovania, a ďalej z diecézy Lodi, z dekanátu Romana Vittoria z milánskej arcidiecéze, ktorí sa v Ríme zaviazali, že budú nasledovať Ježiša. Taktiež pozdravujeme ministrantov z Bezána in Brianza. Tam ich vidím. Áno, aj transparent. Zdravím rôzne skupiny dobrovoľníkov, ktorí sa spájajú v úsilí o solidaritu a zúčastňujú sa iniciatívy spoločne za všeobecné dobro. Som na blízku obyvateľom Vanuatu v Tichom oceáne, ktoré bolo zasiahnuté silným tajfúnom. Modlím sa za zomrelých, za zranených a za tých, čo sú bez domova.
Ďakujem všetkým tým, ktorí sa hneď aktivizovali, aby im prispeli na pomoc. Všetkým vám prajem požehnanú nedeľu. Prosím vás, nezabúdajte sa za mňa modliť. Dobrú chuť k obedu a dovidenia. To sú slova svätého otca Františka. Milí diváci, ešte raz príjmite naše ospravedlnenie za neodvysielanú bohoslužbu z Trnavy, ktorá sa nepodarila uskutočniť v dôsledku chyby na družici na satelite, ktorý zaisťuje priamy prenos z Trnavy. Pozývame vás za 20 minút k sledovaniu ďalšej relácie Buongiorno s Františkom, ktorú sme pre vás pripravili a v ktorej budeme sa zamýšľať nad udalosťami posledných dní. Príjemnú nedeľu vám praje otec Marcel Puvák.